Je štvrtok 6. apríla, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove vďaka efektívnej práci objasnili prípad lúpeže, ktorá bola spáchaná 30. marca a našli dvoch mladíkov vo veku 21 a 25 rokov, na ktorých podajú trestné oznámenie na príslušnú prokuratúru. Mladí muži sú podozriví, že v noci zamaskovaní vošli do priestorov benzínovej stanice vo Vojke a pod hrozbou použitia mačety od pracovníčky pumpy zobrali peniaze, cigarety a alkohol. Celková škoda sa odhaduje na 142 000 dinárov. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes uvítal prezidenta Guinei Bisao Umara Sisoka Embala, ktorý pobudol na oficiálnej návšteve Srbska. Delegácia našej krajiny privítala hostia pred palácom Srbsko na červenom koberci, pričom odzneli hymny obidvoch štátov. Ako povedal Vučić, Srbsko plánuje byť viac aktívne na africkom kontinente. V súčasnosti tam má len 14 veľvyslanectiev, aj to len 12 z nich je v plnej funkcii. Podpísané bolo memorandum o porozumení a vytvorení mechanizmov politických konzultácií medzi ministerstvami zahraničných vecí oboch krajín. Podpísaná bola aj dohoda medzi vládami o zrušení víz pre držiteľov diplomatických, služobných a špeciálnych pasov. V sobotu 22. apríla na vojenskom letisku v Batajnici bude zorganizovaná veľká prehliadka leteckej techniky a zbraní Vojska Srbska, a to pri príležitosti Dňa Vojska Srbska. Podujatie bude voľne prístupné širokej verejnosti. Na pláne je bohatý letecký program, kvôli čomu z dôvodu príprav na letecký deň budú prelety nad našim územím oveľa častejšie. Podľa školského kalendára ministerstva školstva a pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie AP Vojvodiny pre žiakov základných škôl a stredných škôl jarné prázdniny začínajú Veľkým piatkom 7. apríla a potrvajú do pondelka 17. apríla. Ide o predložené veľkonočné prázdniny, keďže sa tu spojili sviatky podľa gregoriánskeho a juliánskeho kalendára. Pripomíname, že školský rok sa končí 20. júna pre žiakov prvých a 7. ročníkov základných škôl. Osmaci končia už 6. júna, aby sa mohli pripravovať na záverečné skúšky. Stredoškoláci od 1. do 3. ročníka končia tiež 20. júna a štvrtáci stredoškoláci končia 30. mája. Umelecké združenie Nová Pazova organizuje veľkonočnú výstavu. Tradičná výstava s názvom Ischodište bude tematická, zasvetená koreňom a kresťanským hodnotám Kosova a Metochie, a vystavených tu bude 45 prác, obrazov aj sochárskych diel členov Novopazovského umeleckého združenia, ktoré oslavuje decénium od vzniku. V rámci otváracieho programu vystúpí detský chór pri cirkvi Svätej Trojice, recitátorka Lora Meršaková a večierok oficiálne otvorí duchovný Predrag Antonievič. Premietnutý bude aj krátky film z dokumentárneho seriálu Počudište o veľkonočných obyčajoch Slovákov a Srbov. Výstava sa bude otvárať v sobotu o 19. hodine v galérii KPC Nová Pazova a potrvá jeden mesiac. Veľmi potešujúca informácia. 22. apríla v sobotu bude v Starej Pazove v kine odpremietaný film Vitaj doma, brate. Film v roku 2022 natočil režisér Peter Serge Budko so svojím filmovým štábom z Bratislavy a natáčali vo Vojvodine v Báčskom Petrovci. Je to komédia, v ktorej Marína prichádza k rodičom do Petrovca, aby im predstavila svojho snúbenca, spisovateľa, abstinenta a vegetariána. Petrovec je však preslávený klobásami a rakijou, preto to hlavný hrdina zo Slovenska nemá ľahké. Vo filme hrajú známi slovenskí herci Robo Jakab, Petra Polnišová, Anna Šišková, ale aj herci z Vojvodiny, Radoje Čupič, Miroslav Babiak a ďalší. Upútavku k filmu si môžete pozrieť na YouTube, keď si vyhľadáte Vitaj doma, brate. Komédia bude v Starej Pazove odpremietaná v sobotu 22. apríla a informácie o tom, či sa budú kupovať lístky do kina a ak áno, v akej cene, prinesieme čo najskôr.
Zajtra v Starej Pazove oblačno, bez slnka, ale aj bez dažďa. Hodnoty na teplomery nevystúpia nad 10. Najvyššia teplota len 9 stupňov a mierny vietor zafúka zo severozápadu. A ešte zo pár mien. Dnes má vo Vojvodine meniny Irena a pripomíname si zelený štvrtok. Zajtra Veľký piatok v menom kalendári Radhošť. A to už bola posledná informácia na dnes. Príjemný zvyšok dňa.